Môj najväčšie prianie je pokoj. Spraviť vo svete rozdiel. Nájsť pravú lásku. Nejako tak celkovo si spraviť taký život asi tak, že pre mňa a hlavne aj s tým odevom. Založiť si s mojím partnerom rodinu a mať dom a veľa detí. No asi precestovať celý svet. Úprimne, asi v podstate byť len spokojná. Asi byť šťastný a zdravý, by som povedal. Prečo? Pretože každý chce byť šťastný a zdravý, neveď? Chce byť človek chorý a smutný? Nebodaj? Mojím najväčším prianím je sloboda a láska na vôkol celým spoločenským spektrom a vzájomné porozumenie. Musím sa vysmiať trochu. Dobre,